Brněnský mezinárodní strojírenský veletrh patří mezi špičku průmyslových veletrhů celé Evropy. Také jubilejní 65. ročník se stal unikátní přehlídkou světových trendů, zejména v digitalizaci výroby, využití robotů a umělé inteligence v průmyslu. Letos se MSV zúčastnilo více než 1380 firem ze 42 zemí celého světa. Na takové akci nemohou chybět ti, kteří vytyčují směr, tedy úspěšné firmy, univerzity, renomovaní odborníci a představitelé průmyslu. Nechyběla ani řada známých osobností. Společnost, kterou jsme navštívili, má nejen špičkovou nabídku produktů, ale je také uznávaným lídrem ve svém oboru. Vítajte na stánku MDJ Košice na 65. medzinárodnom strojárenskom veľtrhu. Naša spoločnosť už od roku 1993 spája výskumno-vývojové projekty s praxou v oblasti automatizácie, energetiky, robotiky, umelej inteligencie. Sme radi, že aj počas 65. ročníka Medzinárodného strojárenského veľtrhu môžeme predstaviť naše produkty v oblasti energetiky a robotiky. Konkrétne na našom stánku môžete vidieť vysokokapacitné batériové úložiská, nízkokapacitné batériové úložiská. Jedním z vrcholů celého veletrhu je slavnostní gala večer za přítomnosti mnoha důležitých osobností. Právě zde se předávají ta nejvzácnější ocenění. Čeká nás totiž udílení zlaté medaile MSV 2024 v kategorii Inovace technologie pro udržitelnou výrobu. A toto ocenění získává vysokokapacitní bateriové úložiště AEE Ecogy BU1S od výrobce a vystavovatele společnosti MDJ ze Slovenska. Přichází si ho převzít Petr Uličný, sales manager společnosti MDJ, člen vedení společnosti. Pojďte za námi. Ocenění získává bateriové úložiště s významným technicko-ekonomickým efektem, dlouhou životností, vysokým výkonem a mnoha doplňkovými funkcemi, primárně určené pro průmyslové podniky. Petr Uličný a společnost MDJ a my gratulujeme. Čo sa týka nášho výrobku alebo exponátu, priviezli sme vysokokapacitné batériové úložisko, ktoré je postavené na novšej technológii ako to, čo ponúka konkurencia. Z toho dôvodu vyplývajú určité výhody. Prvá vec je životnosť, kde tie najbežnejšie používané typy a najviac presadzované majú životnosť okolo 6000 cyklov. Naše batérie ponúkajú 25000 cyklov. Takže máme štvornásobnú životnosť. Ďalej, čo sa týka ďalšia výhoda týchto batériových článkov, je to, že vieme dosahovať väčší výkon, ako má danú kapacitu. Používame technológiu litiovo-titanových článkov, ktoré majú tú vlastnosť, že napriek tomu, že mám batériové úložisko s nižšou kapacitou, viem dostať 6-násobný výkon, aká je kapacita. Takže pre prevádzky, kde potrebujeme nárazovo vykrývať veľké nábehové odbery, nám stačí menší počet batérií alebo úložisk, aby sme vedeli tieto vykryť. Čiže potrebujeme menšiu plochu, menší počet, ekonomicky je to výhodnejšie. Technológia litiovo-titanových článkov je výhodná tá, že sú nehorľavé. Tieto články môžete prerezať na polovicu, keď to poviem ľudovo. Môžete sa pozrieť, akú má konštrukciu. Nedojde k tomu, že by sa sami vznietili, tak ako je to pri litiovo-iontových alebo polymerových článkoch. Čiže to, čo sa ľudia boja pri elektromobiloch a pri iných batériových úložiskách, že sú horľavé, tieto pri prerazení obalu, pri prebití alebo keď ich vyskratujete, k tomuto nedochádza. Nedochádza ani k deformácii samotného článku. Čo sa týka využitie, toto je veľkokapacitné batériové úložisko určené pre priemyselné aplikácie s tým, že je to modulárny systém. Samozrejme, my máme vystavený jeden string s tým, že podľa požiadavky pomocou týchto stringov vieme vyskladať akúkoľvek veľkosť.
Takže zákazník si povie, akú chce veľkú kapacitu, aký chce veľký výkon. Na základe toho vieme vyskladať čokoľvek. Tým, že my sme samotní výrobcovia a nie len predajcovia, tak pokiaľ nevyhovuje takéto prevedenie a zákazník povie, my to chceme v inej forme, nie je problém. Vieme mu to vyskladať do akejkoľvek formy, na akékoľvek napätie alebo akúkoľvek kapacitu. Právě na tomto stánku byl přítomný také Svaz strojírenského průmyslu Slovenské republiky. Sme veľmi radi, že záujem zo strany domácich, ale aj zahraničných firiem o medzinárodný strojársky veľtrh v Brne je každý rok väčší a väčší. Nie sa čo čudovať, po zhliadnutí jednotlivých pavilónov a exponátov môžem povedať, že tá dynamika v digitalizácii výroby, ako aj tie technológie idú rýchlym krokom dopredu. A nás na Zväze strojárskeho priemyslu Slovenskej republiky veľmi teší, že aj naše spoločnosti zo Slovenska, ako sú MDS Košic, ale aj Strojnícka fakulta Slovenskej technickej univerzity v Bratislave, s nami participujú na tomto veľtrhu formou vzdielaného stánku, ktorý máte možnosť vidieť. Takže sme radi, že poskytujeme našim členom takéto možnosti a príležitosti tu každoročne byť a participovať na veľtrhu. Gratulujeme k úspěšné prezentaci a těšíme se na setkání na 66. ročníku MSV v roce 2025.